No, čiže čaute, dneska vítam u nového videa. Dneska je to video z GTA 5 a ideme spraviť nejaké 2-3 misie a uvidíme. Čiže prvá misia bude na Trevora. Čiže túto misiu sme si niekde dali, ale neviem čo to je. Tak uvidíme. Uvidíme, čo to bude. Keď to bude dobré, mohlo by toto video mať dosť hľadnutí. Čiže uvidíme, ako to dopadne a podľa toho budem dávať také videá, všelijaké takýchto hier a uvidíme ďalej. Čiže teraz prídem tam a tedy dáme, no tedy začnem tú misiu a uvidíme. Čiže zatiaľ, dokým tam prídem, čau. Nie, stopujem video. Teraz som to pozrel ľudia, čiže prišiel som sem, ale ja som asi aj vedel, že tu je tento dom náš, ale Trevor nemá tu také misie, no ale uvidíme. Niekde na blízku toto skúsime, ale neviem čo to je. Čiže ideme toto skúsiť a uvidíme, že či aspoň toto bude niečo také. No, že ľudia, niečo som našiel a no uvidíme, čo to bude. No. Čiže ako vidím, tak asi budeme lietať. Jaj. No toto zase veľmi zvedavý sa stane. Čiže tak už to viem ľudia. Ja som to dal si ešte raz. Čo som spravil zase? Chcem toto. Vidíme. Čo tam bude? Sme tu. Čiže sme tu a je mission pass. No, čiže zase $180. Ideme na misiu 2, ktorá bude na Michael. Čiže na Michaela uvidíme, aké mám misie. Jaj, no tak toto som nechcel. Čiže ideme pozrieť. Ja si myslím, že by som mohol skúsiť zase tieto, lebo ako vidíte, tak iné tu už ani nevidím, len tieto jump. Čiže asi dám túto. No, neoznačil som to. Čiže zatiaľ, dokým tam prídem, stopnem video a vidíme sa tam. No takže už som tu. Ideme tam. A uvidíme. Tam môžeme vlastne ísť. Áno, neverím. Aha. No tak asi nie. No. Tak asi nie. Nemal som ísť na toto miesto. Nevadí, ujdem policajtom a vidíme sa na nejakej inej časti misie. No, čiže už som ušiel policajtov, prišiel som na
túto nejakú, neviem čo to je. No tak uvidíme, no. Neviem, no. Uvidíme, čo to bude. Či zase skákať budem. No. Čiže už som tu. Som zvedal, kde budem, akože, kde zastavím. Jump. Tak toto bude ťažké, no. Toto bude hneď čas. No zatiaľ dokým pristanem, to bude nadlho. No čiže toto už zastavujem. Fú. Čiže ďalšia misia spravená. Môžem poslať misiu a tá bude na Franklina. To bude asi to isté padanie z výšky. Lebo iné to už asi ani neviem. Nevidel som také. Tak idem nájsť takú misiu a potom uvidíme. No čiže už som našiel. To bude skoro to isté. Výšky. Čiže ideme na to. Posledná misia v tomto videu. Čiže uvidíme, ako dopadne. No, čiže jump. A toto bude zase na dlho. Fú, tak asi nie. Tu musím zastaviť. Presne tam som zastavil. Čiže táto misia je spravená. Tak ešte raz to spravím. Neviem, čo sa stalo. Nie. No nevadí. Poslednýkrát to spravím, lebo veľmi rýchlo som skočil. Že jedol som ten. No čiže teraz to môžem tak skočiť. No vidíme. Musím to... Nie! No dobre, posledný krát a stačilo. Keď to už teraz nedám, tak to už. To není možné. No, posledný krát. To je úplne ľahká misia, čo robím. No. 3-krát som to nedal.
No nevadí, dal som to akože raz. Ale neviem čo s tým. Ale ukradnem to aj tak. Čiže toto video sa o chvíľu končí. Čiže toto video sa asi končí. Uvidíme, že budú ďalej nejaké takéto videá. Čiže zatiaľ čau.